Dobrý deň, priatelia, ľudia, občania Slovenska. Nedá mi, aby som sa nevyjadrila k voľbe detského ombudsmana. Veľmi ma to zarazilo, kto sa tam dostal. A koho volili. A kto ho volil. Voľba synčeka rusofila Jozefa Mikloša. Kto hlasoval za Mikloška? Hatráková, Fico aj Kufa. Bližšie vám teraz prečítam, že kto je vlastne Jozef Mikloško. Je to syn Jozefa Mikloša, narodeného v 39., ktorý presadzoval vlastne svojho syna na túto funkciu a ktorý pracoval v nadácii Úsmev ako dar. Je veľmi smutné, že takéto niečo odsúhlasili aj z OĽaNO, aj Smer, čiastočne Hlas a zo Smeru Robert Fico, Jan Richter, Luboš Bláha, Ladislav Kamenický. A dá sa povedať, že celý Smer. Hlas dokonca dali aj pani Katarína Hatráková, Romana Tabak, nedávno vylúčené z klubu OĽaNO. Hatráková to je tá, ktorá opakovane neúspešne kandidovala na tento post. Za Mikloška hlasovali aj Kufovci. Zdá sa, že táto voľba je podobná ako voľba Maroša Žilinku. Za zmienku určite stojí aj to, že Mikloš mladší prehlásil, že Viera Tomanová urobila kus práce, dobrej práce, asi v tom štýle, chce ďalej pracovať aj Jozef Mikloško. Je to hanba. Je to hanba, vieme, čo sa tam dialo, čo znamenalo čistý deň. A troška si to pripomenieme, že vlastne čistý deň bol smeráckou zábavkou zariadenia s mladistvými. Dodnes to nie je poriadne vyšetrené. Prečo? Natália Bláhová by nám o tom vedela porozprávať, ale oni ju napriek všetkému súdia a robia z nej človeka, ktorý je čistý a morálny, robia z nej klamára a podvodníka. Hanba. Myslím, že detskou ombudsmankou skutočne by mala byť Naty Bláhová. Nie tento dosadený synáčik Jozefa Mikloška. Hanba. A ďalej sa budeme vyjadrovať k tomu, že ako ďaleko má otec k synovi, nevedno, ale s veľkou pravdepodobnosťou blížiacou sa istote loboval pre svojho synčeka Jozefa Mikloška. Čo sa týka otca Jozefa Mikloška, má zdroj od Čechov, že ocko je zrejme agentom KGB, pretože KGB mala už v 70. rokoch vypracovaný zoznam nádejných spolupracovníkov, ktorí by mohli vyhľadovo spolupracovať. Ostatne dnes vidíme na proruských kanáloch chválu Jozefovi
Mikloškovi blízkemu Jánovi Čarnogurskému. Retoriku a konanie majú veľmi podobné. Aj dnes. Treba si všímať ich konanie, ich výstupy. Tie sú také, ako u otca Mikloška, ktorý bol podpredsedom vlády. Jozef Mikloško blogoval v blogerských novinách veľmi podobným spôsobom ako Ján Čarnogurský. Jozef Mikloško starší roku 39 je obhajca Ruska a Putina a putinovskej agresie proti Ukrajine. Hanobí NATO aj Ukrajinu. A je podareným potomkom vďaka poslancom a pometenému parlamentu, ktorí hlasovali za tohto Jozefa Mikloška mladšieho. Boli to Oľano, Zmes Podina, Smer, Kufovci. Zvolený bol detský ochranca. Tiež by som o tom polemizovala. Vykonávať túto funkciu na ruský spôsob. Nič z diskusií o ockovi. A teraz niečo o diskusii o ockovi. Robil moderátora v blogerských novinách, ktorých činnosť už prešetrovala aj polícia. Ponuku prijal od pani Jany Bobokovej. Táto pani pôsobila ako herečka Katalín Tara, teda presnejšie povedané s appendixou filmov priemyslu v porne. Jana Boboková je obdivovateľka Ruska, Hitlera, ale je to aj Jozefovi Miklošovi staršiemu. Vôbec nevadilo, keďže skupinu dokonca aj pochválil. Každý máme názor, ale pokiaľ je tam fašizmus, rasizmus, násilie, intervencia na Ukrajinu, myslím si, že to nemá nič spoločné s ľudskosťou. Všetko toto sa môžete dozvedieť na startrip.sk. Moderovanie proruskej skupiny, ktorá rieši polícia. A niečo o blogerských novinách od Jana Bilčíka. Tiež si môžete pozrieť na denník.sk blog, kto administruje stránku blogerských novín. A niečo teraz z Čech. Jozef Mikloško je vedený v materiáloch ako ruský agent. V dosiahnutých mojich materiáloch je vedený Jozef Mikloško, narodený 31.3.1939, ako platený agent ruský KGB. Niečo, čo nám napísal Peter Novomestský. Sám som si potvrdil, že mi nejak neskoro dopálil. Až teraz chápem, že prečo môj syn po skončení univerzitných štúdií nemohol pracovať v štátnom rezorte. Hoc bola pri vláde Iveta Radičová. Nikde prácu zohnať nevedel. Chýbalo mu to najhlavnejšie. A to, že ja som bol antikomunista a až vonkoncom som nebol agentom KGB. Tak opäť, ako skoro vždy v našej rodine, pomohlo Nemecko, ktoré mu všetko doprialo. No mne sa tento Jožo Mikloš nezdal už veľmi dávno. A to vtedy, keď prepukol ten obrovský dopingový škandál ruských športovcov a ja som na tomto
v Facebooku navrhol vylúčiť zo všetkých súťaží ruských športovcov. Vtedy sa Jozef Mikloško, starší, tvrdým spôsobom ohradil voči mne a obhajoval neobhajiteľných ruských dopujúcich športovcov. Takže bolo cítiť, že má veľký blízky názor, ako má Jan Čarnogórsky. Dodatok k tomuto článku je, že sumár sumárum zásahov úloh po zmene režimu zohráva ruská ambasáda v Bratislave a v Prahe. Vtedy mala premrštený počet diplomatov a personálu. V Prahe ich bolo 147 a v Bratislave nedávno 79. Momentálne v Česku je 6 diplomatov, ale v Bratislave je počet zamestnancov ambasády stále okolo 35. A odtiaľ prúdia financie a finančná podpora pre tých ľudí, ktorí sa v tejto dobe zastávajú Ruska a sú proti NATO a Európskej únii, samozrejme aj proti Ukrajine. A medzi nich patrí aj Jozef Mikloško, narodený 1939. Nerobí to zadarmo. A robí to v súlade ruskými záujmami a ich dostáva od nich dostáva inštrukcie. A to isté robí aj Čarnogórsky a iní rusofili. Naše tajné služby spia. Samozrejme prečo? SIS ovláda náš hárem Kolarista. Táto spolupráca je vedená na ústnej báze. Nie, že by Mikloško niekedy niečo podpísal, nejaký dokument o spolupráci. No toto je ruská strana už veľmi, veľmi, na to je už ruská strana veľmi, veľmi opatrná. Hlavne, keď kedysi dávno utiekol do USA bývalý generál KGB Kalugin, ktorý podporoval Gorbačova, Jelcina a tvrde kritizoval Putina. Už v čase vojny v Čečensku, ktorého nazval vojnovým zločincom. Jozef Mikloško, rodený 1939, bol taký spiaci ruský agent, ktorý mal byť aktivizovaný, oživený v ťažkých dobách pre Rusko. Je vysoko pravdepodobné, že je financovaný cez 3 osoby priamo od ambasády ruskej v Bratislave. Rovnako ako bývalý premiér Čarnogórsky, alebo dezinformačná scéna, či ľudia z LSNS, republiky a Smeru. Matovič, Heger, či vedenie Oľano tomu nevenujú zvláštnu pozornosť, o čom svedčí to, že mali by si preverovať týchto ľudí. A to vedenie v prvom rade by malo vedieť, koho volia a kto to je. Situácia na Slovensku je pokrytá ruskými agentami, špiónmi. A myslím si, že začína sa nám tu pokrývať aj štátna televízia Ruska, a to opakovane s cieľom zmeny politických pomerov na Slovensku. A pád vlády, nastolenia im naklonovanej vlády, a preto podporujú nielen finančné strany, Smer, LSNS, SNS, republiky a čiastočne aj Hlasu. Táto situácia, ktorá je na Slovensku, je veľmi, veľmi napätá s tým,
že hlásime sa k západnej politike, ale ťaháme k politike ruskej. Pokiaľ budeme takto schizofrenicky konať a robiť, Slovensko, ľudia to veľmi vnímajú. A dnes môžem prehlásiť, že nikto už nedovolí niečo také, aby sme sa odpájali od západnej politiky, od štátov Európskej únie, ale skôr by som povedala, že budeme sa priťahovať k všetkým postsocialistickým štátom, k západnej Európe, lebo len tam vidím, že výsledky budú v prospech ľudí a to je veľmi dôležité. Takže to je môj názor a prajem vám pekný deň a všetko dobré. Vlasta, ľudia dobrej mysle. Ďakujem.